Ja vás vítam pri ďalšom Let's Play z hry Shakes and Fidget a dneska si tak zahráme Shakes and Fidget a pôjdeme na podzemie. No teraz si nastavíme quest. Tento. Questík. Zbrojku, pozrieme. Zbrojky nemáme nič. Chceme čarov obchod. Žiadny jelík nám nepadol. Odtedy dlho som netočil, prepáčte, let's play z tejto hry, lebo týždeň, lebo nemal som veľmi čas, tak teraz to musím nahradiť a dneska spravím asi 2 let's playe. No, toto let's play a tutoriál spravím, ako kurzor robiť, alebo čo. Mám ich teraz dosť tých kurzorov, tak poďme. Musí cirkus. Som mohol za túto kravu, musíme. Poď. Ježiš. Ešte jednu byčku. Ježiš. Kokso. No idem si arénu. Niko zautočíme. Trpasný. Tohto by som mohol dať. Školačinu. Dúfam, že ho dám. Vyhral som. Dobre. Som skoro full epic okrem týchto dvoch vecí, ale tu som v pohode. Robím full epic. Ďakujem za tých odberov a prosím vás, zdieľajte môj kanál. Dávajte lajky, odbery, do komentárov píšte, čo zlepšiť, kto by som chcel točiť po prípade a tak. Alebo kto hrá na S2, ja mám toto postavené na S2, by sme mohli aj založiť cech, mám celkom slušný cech. Uj. Jaj. Pozdravíte do videa. Hľadám, ako napíš. Napríklad toto vám ukážem najlepšiu hráčku nášho cechu. Pôjde, akože je tu dievča, čo som neuveril, keď som prišiel do tohto cechu, ale slušná. Dostal som na level 18. pozícia. Paráda. Ja sa za chvíľu končí questík. Stavím ďalší. A ešte natočím to tutoriál. A tak. Poďme. Už tam. Už si nepozerám. Dobre, to bol. A vidíme, čo to bol. Zeleník. No, dobré. Ideme do nej dať zelenou. Do cechu vykačí. Tak nastavím si quest a tak, ja sa s vami lúčim. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like. Ak vás nebavilo, dajte odber. Zdieľajte prosím vás moje videá.
všetko. No tak. Ešte spravím tu tutoriál, tak sa tešte, tak zatím čus.